Čaute, vítam vás tu Pumpach a Mýval. Toto robíme už 5. krát, lebo stále Mývalovi dačo vadí. Mýval rozpráva o sebe vo v tretej osobe. To Mývalovi to príde super. Ale Pumpach sa smeje. Mýval myslí, že to je trochu čudné. Dobre, natáčame to preto po 5. krát, lebo mne stále dačo vadilo, napríklad zvuk, potom aj napríklad hovadiny, všetky hovadiny sveta. A tiež načítala to už 3 roky. Counter-Strike CS servers.cz. Dáme iný server. Všetky sú dedust. Dej AVP. Aj, kebyže tu máš aj paintball. Som dal dedust. Do prdele, dedust už nedávaj. Dedust už hráme 5. krát, preto chcem hrať už aj dačo iné. Ja mám dedust. Sami dedust. Jej, to je ale pekné. Ja som tu sám, ne? Ja, nie si. Počkej, som... Teroristník. Dobrý kemper. Tak nie. Ja som dobrý kemper. Tak nie. Krycia palba. Aj tu je na dodáky. Taká chmára. Tak. Čo robí? Na budúci diel bude možno hrať aj Mýval a spustím mu aj presne túto mapu, aby si to zahral taký. Lebo je to malý zasratý Mýval. Juhu! Jaulau. To prdele, pošuk. Zmizol z toho. Jedna rána kempera. Aha, nie. Kemper. Všetkých dobrých tu zabíjajú iní. Ešte by som si kúpil DKK. Z haka. Nikoho tu nie je. Dobre, nikoho. Daj pozor, tu tak to môže byť. No, kým sa ja namierim. No, tak to je dosť ťažké. Daj pištolku iba. A choď dopredu! Kebyže čo mám? Kebyže. Daj pozor. Jedna rána. Skryš sa za tam. Ten je kde? Zbúzol. Yes! Tam je jeden. Druhý. Konečne sa začal Pumpáchovi dariť. A tam sú tvoji. Teroristi vyhrali! Vystrelaj všetky náboje do seba. To už ďalšie. Ani som sa nespamátala. Viete, ja som... Spuk. Tu máš si najdlhšie meno. Kazachstan. Nie, ale Kazach. Tým. Už sú mŕtvi všetci policisti, hlúpi policisti. Máš to. Daj. On tam vidí. Ja, máš to. Čo? Už je mŕtvý ten kemp.
O, zabol som už 4. A koľky si? Juhu, low, yo. Nechápem, jak to môže držať myšku tak. Jedna. Koľko ešte robí. Ale si prišiel a tak to... Jaký zavitý pohľad. To je hlúpe. Zabil ťa dajaký drbuglici píklu. Asi mŕtvy, ty citli pice klapu karakela. U-S. A. U-S-A-R. Fuj, USA. Fuj, USA je smrdí. A možno to je pravda. V poslednom čase ma dosť naštvalo to, že nejaká americká stránka napísala to, že Slovensko si zo olympiády neprinesie určite žiadnu zlato. Ty kuriedne! Že proste žiadnu medailu si že vraj neprinesieme. Kuriedne, ale čo si oni myslia, že sú najlepší? Je kuriedne, nemajú nič iné než len tanka a nič iné. Nevedia sa ani slušne správať. Tanga či tanka? Tanga. To ja neviem. Ale majú aj tangače veľa. Lebo sú to ženy. Chlapi sa rodia na Slovensku a ženy v USA. Fúste ženy. Tusté. Čierne. Možno najväčšie. Náhodou, môj bratranec, keď bol v Anglicku, mi potom hovoril, že v Anglicku sú veľmi škaredé dievčatá. Na Slovensku sú krajšie. Jo. Slovensko je pravá zem. No dobre, tak už budeme končiť, lebo Mival sa už začína už sa veľmi rozbieha, už je to trdlo, ušaté, zubaté, malé, smrádenaté. Tak dobre, Čus bus.